Dnes na našej škole prebieha odovzdávanie polročných vysvedčení. Pre starší ročníky to síce nie je nič neobvyklé, ale pre mladších žiakov, teda prváčikov, je to veľmi výnimočná udalosť. Dnes totiž dostanú svoje úplne prvé vysvedčenie. Tak aký máš pocit z vysvedčenia? Si spokojná? Áno. Aký predmet bol podľa teba najťažší? Písanie. A kto má rád telesnú výchovu? Baví ťa slovenský jazyk? Áno. A čo ťa na ňom najviac baví zatiaľ? Čítanie. V čom by ste sa chceli zlepšiť? Napríklad? Vo futbale. Našli ste si tu veľa dobrých kamarátov? Áno. A vrátili by ste sa do škôlky? Nie. Nie. Ktorá učiteľka je najlepšia? Zaslúži si jednotky. Nech sa páči, Peťko. Žiačku, vzornú, svedomitú. Darilo sa ju celý pol rok. Myslím, že tiež rada chodí do školy. Silovný. Tiež si myslím, že veľa si toho zvládol za ten prvý pol rok. Šikovný žiak. Darí sa mu pekne čítať, tiež už pozná písmena, ktoré sme sa neučili. Vysvedčením, že sa budeš stále snažiť sa zlepšiť, lebo máš ešte sa snažiť takto čím dlhšie, aby ti to ostalo. Takže ti blahoželám. Pekné vysvedčenie. Určite sa budú tešiť doma, predovšetkým ty sa z toho tešíš, čo si dokázal. Veľmi dobre, aj keď zo začiatku to bolo také všelijaké však. Ešte sa naučíme trošku správanie a bude super. Mamka môže byť tiež na teba hrdá. Jednotky, aj keď sa nám ešte písmenka pletú. Však, Alex, však sa nám písmenka, niekedy aj jazyk sa nám popletia, povie nesprávne slova. Tak ti gratulujem, Alex. Si dve medvedice, po vianočné borovice. Veľký voz im vybral práve dve hviezdičky ligotavé. A vločka im na vrcholček priviazala zvonný zvonček. To sa stáva, ako viete, iba v rozprávkovom svete. Krásne, potlesk.